Dušan Kováčik sa stal doktorom práv na Právnickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave v 80. rokoch. Po štúdiu nastúpil na vojenskú prokuratúru. Od roku 2004 bol na špeciálnej prokuratúre, ktorá mala bojovať proti korupcii a vážnemu zločinu. V roku 2012 upozornili médiá na nezrovnalosti pri doktorandskom štúdiu Dušana Kováčika. Šéf špeciálnej prokuratúry získal titul PhD vo vedeckom odbore, ktorému sa nikdy nevenoval. Diplomu vydala súkromná vysoká škola zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety. Akreditované študijné programy pre doktorandské štúdium sú podľa webovej stránky školy verejné zdravotníctvo, laboratórne metódy v zdravotníctve, zdravotnícke vedy, ošetrovateľstvo, sociálna práca, misijná a charitatívna a rozvojová činnosť a fyzioterapia. Škola len prezradila, že dizertačná práca Dušana Kováčika sa mala venovať domácemu násiliu. Kováčik tvrdí, že doktorát zo sociálnej práce má oprávnene. Považuje sa za odborníka v sociálnej práci. Aký výskum zo sociálnej práce vykázal, aby mohol doktorát získať, škola nezverejnila. Špeciálny prokurátor tiež nevidí dôvod na zverejnenie svojej dizertačnej práce. Je v škole, hovorí. Škola prácu neposkytla. Prístupná nie je ani v školskej knižnici. Škola v smernici o doktorandskom štúdiu vyžaduje aj publikačnú činnosť. O Kováčikovi nie je známe, že by písal odborné články v odboroch ošetrovateľstvo, verejné zdravotníctvo či sociálna práca. Akú publikačnú činnosť má za sebou, neprezradil. Zaujímavé je aj to, že titul PhD si Kováčik uvádzal skôr, ako dostal diplom. V materiáloch vysokej školy, konkrétne v informačnom liste k predmetu zo 14. apríla 2009, si uvádza Dušan Kováčik titul PhD. Tvrdí však, že diplom získal až 29. júna 2009. Ako súkromná škola nedostávame zo štátneho rozpočtu žiadnu dotáciu, nie sme povinnou osobou podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám, preto nebudeme podávať o svojich študentoch a zamestnancoch žiadne informácie, povedal hovorca školy. Motom tejto vysokej školy sú slová pobožnosti k Božiemu milosrdenstvu. My, veriaci aj neveriaci občania, prosíme a dúfame v čo najmenší počet zberateľov titulov, ktorým už nestačia k lesku iba peniaze a funkcia.